Miloš, čo si pripravený? Tak si kýrni po toto. Miloš Zavec. Máte takýto stringový? Miloš! Nový stringový. Králi! Mám ti môj. Som mám výstav. Hej, tak ten mi daj. A budeme mať teraz týmto. Miloš! Daj mi tam tento sprint, že idem na pískavke. Vymeniť jeden ide na krk. Hoď!